Svätý ruženec a pôst. Zverme tieto voľby do rúk Panny Márie. Nič nesmieme nechať na náhodu a preto vás prosíme pridať sa k 9-dňovej non-stop modlitbe svätého ruženca za voľby 2023 vo všetkých diecézach. Začíname 21. septembra o polnoci a končíme 29. septembra o 24. hodine. Modlitby nebudú vysielané, len sa treba zapísať. Drahí veriaci, na webe Slovenského dohovoru za rodinu je k tejto téme článok a tabuľky podľa diecéz. Vyberte si prosím, do ktorej patríte a môžete sa zapísať. Každý sa modlí jednu hodinu. Na začiatku hodiny modlitby svätého ruženca sa pomodlíme turičný hymnus k Duchu Svätému. Potom si vzbudíme tieto úmysly. Za dary Ducha Svätého pri voľbách, za dar Božej lásky pre politikov a pokoj a ochranu na Slovensku. Počas celej hodiny sa modlíme ruženec, po modlitbe svätého ruženca zveríme Slovensko mocnej ochrane svätých archanielov Michala, Gabriela i Rafaela podľa modlitieb, ktoré sú v článku uvedené. Pôst. Na začiatku dňa pôstu si vzbudíme úmysel. Obetujem dnešný deň svoje osobné utrpenie, zriekanie, pôst v spojení s Ježišovým utrpením. A ďalej sú to úmysly tak, ako pri svätom ruženci. Za dary Ducha Svätého pri voľbách, za dar Božej lásky pre politikov a pokoj a ochranu Slovenska.